Internet sa zmestí na DVD. Ostatní dávajte pozor. Ešte raz. Internet sa zmestí na DVD. S prostými debilmi. Existuje niekoľko možných poškodení týchto chrboty o neviem akých sietí. Alebo internet. Internet je veľká hrozba pre podmorské seizmické aktivita, teda zemetrasenia. Akútny, hlavne vo východoazijskej oblasti. V Afganistane, v Pentagone, internet ešte nie je dotiahnutý. Nezriedkavé sú však aj poškodenia ľudskou činnosťou, či už neúmyselné, napríklad lomnou kotvou, alebo úmyselné, to tam je napísané, torpedom z ponorky. V podobe vojenskej či teroristickej akcie. Došlo k porušeniu 9 podmorských optických káblov. Ponorky v okruhu 10 km sa prepadávali pod zem. Ticho! Okamžité výpadky a výrazné obmedzenia nastali v Japonsku, Tajvane, Číne a na Slovensku.